Čaute, výrobca Helicontex opäť do svojej ponuky zaradil jeansové UTPčka, je to po relatívne dlhej dobe a ja teraz tie jeansové UTPčka na sebe momentálne mám. Rád by som vám čo to povedal o tom samotnom materiáli, pretože je iný ako tie dva doposiaľ ponúkané, teda ten ripstopový a ten balonený, alebo canvas, ak chcete. Už keď sa pozrieme na to materiálne zloženie, ten jeansový, teda riflový materiál, má 80% balón, 19% polyester, 1% spandex. Mne je osobne tak trošičku do očí udralo to 1% spandexu. Hovorím si, či to bude nejak menej elastické ako tie dva, nakoľko tie dva majú po 3% spandexu. Určite nie, ja sa v tom teraz pohybujem, skúšam to proste. Je to naozaj, čo sa týka tej elasticity, tak je to podľa môjho názoru úplne identické. Ja intenzívne využívam tieto tu balonené, tieto canvas a nevidím v tom rozdiel. Čiže tuto, v tom spandexe by som naozaj rozdiel nehľadal. Potom, možno, že niektorí, keď pozriete na to zloženie, tak sa pozriete, aha, tu je len 80% balony, 19% polyesteru, tu je viac balony, že by si, človek by to tak hodnotil, ako tieto budú asi nejaké mäkšie, mnejšie. Není to tak skutočne. Dokonca by som povedal, že tieto jeansové balonené sú také mäkšie. Možno je to spôsobené aj tým, že sú hrubšie, k tomu sa hneď dostanem, to neviem, hej, ale tá mäkkosť jednoducho, ale skutočne, čo sa týka pohodlia, žiadna vlastne nejaké znevýhodnenie tým polyesterom sa to určite nekoná pri tomto jeansovom riflovom materiáli. Prirodzene ten výrobca ten jeansový materiál zaradil ako variantu, radšej nebude robiť ako, lebo vlastne na oficiálnej stránke výrobcu Helicontex nájdete ripstopovú verziu ako jedna verzia a túto bavlnenú, hej, canvas verziu ako druhú verziu. Jedni aj druhé majú svoje varianty, jeansovú verziu, riflovú zaradil výrobca k tomuto canvas, hej, k tomuto balnenému materiálu. Prirodzene je mu bližší, nakoľko tento už je na ne príliš ľahký, tento ripstopový, nakoľko pri L Regular sme navážili, že majú tie ripstopové 650 gramov, tie balnené majú 800 gramov, hej, to som už jedno videu spomínal, že tie balnené sú mohutnejšie. A čo je veľmi zaujímavé, tak tie jeansové UTPčka majú až 1100 gramov, čiže ešte o 300 gramov viacej ako tieto balonené. Je to skutočne citeľný rozdiel, hej, sú hrubšie. Sú hrubšie a neviem si predstaviť, keď je vonku 20 stupňov, dajú sa nosiť dlhé nohavice, áno, keď je pod mrakom. Tieto tu jeansové UTPčka určite nie sú príliš hrubé, majú 1100 gramov, čiže keď si budete toto tu chcieť zadovážiť, tak treba s tým počítať proste, že ten materiál je mohutnejší trošičku, hej? Čo je možno, že v niektorých prípadoch výhoda, v niektorých nevýhoda, samozrejme, nič nie je úplne univerzálne a ja v tomto videu som chcel len teda naznačiť, aby ste vedeli, že čo vlastne očakávať. Keď vám ukážem zblízka jedny aj druhé, respektíve tretie, budete vidieť, že tá hrúbka tam je. Tu už vidíte všetky tri materiálové varianty pekne na kope. Táto tu najtenšia alebo najľahšia ripstopová verzia 650 gramov pri veľkosti L. Tu je tá bavlnená 800 gramov pri veľkosti L, tá canvas. A keď ju porovnáme s touto jeansovou, ktorú teraz aj recenzujem, tak vlastne pekne vidíte už v balíku, že je tučnejšia podstatne tá jeansová, hej. Je to pravda, že 1100 gramov a 800 gramov je rozdiel a proste tých 300 gramov musí byť niekde vidno. Ako vidíte, tu som ich ešte vybral takto na pozretie jedny s druhými, teda tie balonené s tými jeansovými. Keď sa ich takto nejakým spôsobom snažím rozoznať, hej, tie materiály, tak možno, že tento tak na pocit je taký trochu mäkší, možno, že aj tým, že je hrubší. Ďalej, ukážem ich ešte na sebe, aby ste videli jednoducho, ako to vyzerá vlastne. Tu už môžete vidieť recenzované jeansové UTPčka na mne. Môžete si pozrieť tú farbu, neviem, či som to dobre nasvietil. Nejaké tie prvky tu popisovať nechcem, lebo to by trvalo dlho, je na to kopu recenzií. Pre tých, ktorí ešte tieto nohavice nepoznajú, tak ide o taktické nohavice, ktoré majú taký civilný vzhľad a skutočne v kombinácii s touto jeansovou modrou farbou sú úplne nenápadné ako rifle, pritom máte k dispozícii 12 vreciek, niektoré sú viditeľné, niektoré sú úplne neviditeľné, skryté.
skutočne veľmi dobre umiestnených, veľmi prepracovaných v kombinácii s tým spandexom, teda tým, že sú tie nohavice elastické, ponúkajú skutočne vysoký komfort pri nosení a samozrejme, tak ako som aj spomínal, že tá látka je na dotyk meká a pohodlná. Treba si uvedomiť to, že sú tie nohavice hrubšie, ako som spomínal, a nie v každom období sa dajú nosiť. Takže toľko k džínsovým UTPčkám od výrobcu Helicontex. Ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že vám táto recenzia pomohla. Budete si vedieť lepšie predstaviť, o čo vlastne ide. Ďakujem.